sa stane, kde sa šijú kostýmy pre budúcich hercov a opýtali sme sa, ako sú spokojní s platom, keďže sme počuli nejaké odozvy na nízky plat. Môžem sa vás opýtať? Nech sa páči, vyrušujete ma síce pri práci, ale toľko si odpustím. No. Ide o vašu finančnú situáciu. Čo na ne hovoríte? Dozvedela som sa, že krajčíri sú nespokojní so svojimi platmi, zarábajú veľmi málo a pokiaľ vieme, sú na nás závislé ďalšie zložky ako herci, takže treba porozmýšľať, či nepridať trošku aj našim krajčírom na platoch, lebo sa tu vážne uvažuje o štrajku. Ďakujem. Opýtame sa aj samotných šičiek, že čo si myslia o tejto situácii. Vieme, že niektoré pochádzajú aj zo 4-členných rodín, aj 6-členných, aj 8-členných. Môžem vás osloviť, slečna? Vyrušujete pri práci? Aha, a čo sa tu konkrétne robí? No, snažíme sa tu prišiť tieto kostýmy, aby mali herci na muzikál a snažíme sa to dať nejako do kostýmu. Či je to dôležitá práca? Samozrejme. Bez vás by vlastne herci nemohli existovať však? No bez nás by ostatní, čo by videli herca, tak asi by nevedeli, čo je to za postava, keď nemajú kostým. Takže my sme tu hlavní, čo šijeme kostýmy a kulisy robíme, vytvárame celú atmosféru filmu. V tomto stane za mnou prebiehajú nepokoje, zatiaľ čo hneď vedľa kontrastujúco stojí finančník, ktorý tu stojí s laptopom. A prišli sme sa ho opýtať pár otázok, ktoré by nás naozaj zaujímali. Takže určite ste sa počuli o nepokojoch, ktoré prebiehajú hneď za vami. Kostýmy sa sťažujú na nedostatok platobných podmienok a tak. Mohli by ste nám k tomu niečo povedať? Áno, zaznamenali sme tieto nepokoje a mám na to jednoduchú a veľmi závažnú odpoveď na vašu otázku. Viac sme mali, z čínskeho trhu sme mali prisľúbenú pomoc a veľkú investíciu, ale zistili sme, že tieto produkty nemôžeme použiť na našom trhu, lebo nespĺňajú naše prísne licenčné normy. Tak preto sme museli stiahnuť istú časť tých odevov a preto teraz nám musia títo krajčíri a títo kostýmeri vyrábať za nižšie peniaze, lebo sme vo veľkej strate v tejto položke. Uvedomujete si, že niektoré rodiny majú aj 4 deti? Uvedomujeme si, ale myslím si, že aj takí ostatní majú veľké platy a dokážu z toho vyžiť. Keď sa rodina uskromní, tak dokáže z toho vyžiť. A môžem otázku na telo, aký je váš plat? Oficiálny? Tak môžeme sa dovtipiť na základe toho, že vaša rodina vedie v popredných priečkách, teda presnejšie je prvá rodina, ktorá vedie v rebríčku najbohatšej rodiny. Na to mám ďalšie stanovisko, keďže naša rodina je aj najbohatšia, čo sa týka detí. To znamená, že máme najviac platov a tým pádom máme aj najväčší majetok, keďže najviac ľudí zarába v našej rodine. Ale priemerný plat určite nie je najvyšší, môžete si to zistiť, prepočítať. Takže ak ich priemerný plat nie je najvyšší, tak čí plat tak zavážil? Plat manželky. Má dobrú úlohu. A deti sú tiež talentované, keďže máme samých hercov a dostávajú tiež slušne hodnotení. Dobre sme ich vychovali. Včera prebiehol casting, kde sa pred 6 členov porotov herci snažili upútať svojimi výkonmi. Za mnou môžete vidieť hereckú skupinu, ktorá robí čo môže, všetci sa zúčastnili castingu, až na jedného, ktorý si toto vychutnáva slávu popri hereckej sekcii. Chcel by som sa ho opýtať, môžem vám na chvíľku vyrušiť? No, čo si myslíte? Vy ste sa včera mali zúčastniť hereckého castingu. Čakajte. Áno. Nevedel som o tom. Dostali si pozvánku, kde bolo presne stanovený čas a dátum, takisto ako 60 okrem vás. Prečo ste sa nedostavili na castingu? Nedostal som žiadnu pozvánku, ale akože teraz vážne. A kde ste boli, keď sa konal tento casting? Nepamätám si. Je pravda, že ste sa vyjadrili na adresu castingu, že celé po obede nič nerobíte? Ludo Golec poprel, že obdržal nejakú pozvánku na casting, no a na čas, kedy sa casting konal, si nepamätá. Údajne kvôli aférke s alkoholom. Pre Lemon Times, Jirka Džupinová.
Vzhľadom na veľký záujem, ktorý vyvolal článok o pánovi Zimovi a o jeho letnej kolekcii XXS pre pánov, sme sa rozhodli, že ho navštívime priamo v jeho letnom sídle. Je to sídlo na pohľad veľmi sympatické a ideme priamo k nemu domov. Zaklopeme. Dobrý, zdravím, poznáme sa. Áno, tu je Miroslava Čupinová, redaktorka Lemon Times. A Lemon Times. Počuli ste o tom však? No, už ma tam rozniesli, no, počul som o tom. Je to nepríjemná téma pre vás o tom hovoriť? Ale vôbec, ja som otvorený človek, poviem o všetkom. Takže je to pravda. V celku áno, aj keď niektoré detaily boli vymyslené. Tak tomu sa už nevyhneme. Bez vetra sa ani listok nepohne však. Toto je také príslovie, ktoré má veľkú pravdivostnú hodnotu. A môžem sa opýtať, všetko, čo máte na sebe, je XXS? Áno, je to XXS, som to vytiahol teda z kolekcie Jeseň-Zima. Tu vidíte táto šiapka púšta na mieru, tento šál, na neskorú jeseň dážnik. Všetko mi to šijú v prestížnom módnom salóne pod týmto bielým stanom. Je to pobočka značky Marks & Spencer? Presne tak, Marks & Spencer. Dokážete z toho vyžiť, z toho, čo si zarobíte vďaka tejto kolekcii? Ale samozrejme, hravo. By som doporučil každému, keď má dve šikovné ruky, nech zamestná nejakých zamestnancov a žije z toho roky. Čiže aj toto letné sídlo je zaplatené tou kolekciou? Momentálne je v rekonštrukcii, môžete si všimnúť teda. Ale nie, to človek nespozná. Áno, je to tak, rekonštruujeme, ale čo skoro to bude ako nové. Tak to by bolo odo mňa všetko. Chcete ešte niečo odkázať možno potenciálnym modelom? Tak kto chce začínať v modelingu, by som povedal, že základ je asi nemať krivé a chlpaté nohy. Tým by sme vylúčili Peržanov, ako po prvé. A potom po druhé, kto chce pokračovať v tom modelingu, tak treba teda sa byť kamarát s make-upom. Tým by sme vylúčili druhú poľku tábora, teda. A kto chce v tom modelingu aj vydržať, tak vlastne sa musí starať aj o svoj zovňajšok, o svoju stavbu tela a tak ďalej. A tým by sme vlastne vylúčili už skoro 99% tábora. Keby nie také typy ako ja, tak neviem, kto predvádza tieto letné modely, teda jesenné a zimné modely. Čiže najväčší potenciál majú Salesiani. No, tak ako ktorý, to by som poukazoval. No. Ďakujem krásne za rozhovor. Tak prosím pekne, príďte aj na budúce a môžete ma zastihnúť zase v zime, v letnej a jarnej kolekcii. Ďakujem. Prosím.